Zvučka verí mudruje. Ahojte, vítam vás pri ďalšom Verím mudruje a rozhodla som sa využiť prítomnosť jednej z najväčších odborníčok na digitálny marketing, na sociálne siete a na všetko v živote, ktorú poznám. Je to moja skvelá kamarátka, jedna z najbližších, súčasť našej rodiny a najrýchlejší človek, akého poznám. Je tu Zuzana Záhorová. A moje kolena. Kľačala tam asi 20 minút, kým sme začali. Dobrý deň, veľmi pekne. Posaď sa k nám. Dnes sa budeme baviť o digitálnom marketingu, lebo Zuzka v tom má veľkú prax a už je niekoľko týždňov dokonca zamestnancom Facebooku. Áno. A práve na toto sa ľudia, vy ste posielali otázky, ako vždy pri Verím mudruje, a práve na ten Facebook sa ľudia pýtali, to znamená, ako si sa tam dostala, aké boli kola pohovorov a aká je všeobecne práca tam, čo máš na starosti. Ja som sa dostala k tomu tak, že som vlastne spolupracovala veľmi blízko so svojimi terajšími kolegami, pretože som bola na strane mediálnej agentúry, čím asi aj zodpovedáme to, že odkiaľ teda prichádzam. Takže v krátkosti... Čiže robila si v mediálnej agentúre v Prahe? Presne tak. Predtým v tej istej skupine v Londýne, hneď po univerzite, takže volajú sa tie agentúry Groupem, je tá skupina. Jedna bola IMC, druhá bola Mindshare, takže v týchto dvoch agentúrach som strávila plus minus 8 rokov. No a v rámci tej práce som spolupracovala veľmi blízko aj s Facebookom, pretože som bola špecialista na digitálne médiá, čo znamená, že samozrejme Facebook tvorí veľmi, veľmi veľkú časť tej digitálnej komunikácie väčšiny klientov. No a moji terajší kolegovia ma potom niekoľkokrát headhuntovali, prvýkrát pred rokom a druhýkrát teraz pred rokom som nemala pocit, že bola ešte na to vhodná doba. Čo znamená, že ťa headhuntovali, že oni si ťa vyhliadli, tí, s ktorými si spolupracovala s Facebooku, si povedali, že Ríšava môže byť dobrá aj vo Facebooku? Presne tak, povedali si, že vo Facebooku je veľmi dôležitá diverzita a myslím si, že jediný dôvod, prečo som sa tam dostala, je ten, že tam bolo málo ríšavých ľudí. Ja som konkrétne mala 7 štádií pohovorov. 7 pohovorov? A čo sa ťa pýtali na tých pohovoroch? Pýtali sa ťa niečo také bizárne? Mm-hmm. Pýtajú sa také otázky, že opíšte nám situáciu, kedy ste dokázali strategický leadership a tá situácia ovplyvnila niekoho kariéru a ako ju ovplyvnila. Je dôležité sa pripraviť na tie pohovory. Dá sa to načítať v zásade na internete. Musíte odpovedať veľmi štrukturovane. Čo znamená štrukturovanie? Štrukturovanie znamená napríklad to, že najskôr musíte opísať tú situáciu, ako to celé vyzeralo, potom tú taktiku, ako ste k tomu pristúpili, čo ste urobili, aké to malo výsledky. Hej, čiže to je štrukturovanie, aby ste tam neplácali 5. cez 9. je dobré ukázať, že viete zodpovedať tie otázky. No a potom samozrejme musíte ukázať, že poznáte to odvetvie, poznáte biznis a viete zhruba, ako sa v tých situáciách správať. Dnes je čo tvojou úlohou vo Facebooku? Si vo Varšave? Áno, som vo Varšave, pretože najbližší office k týmto našim končinám je vo Varšave, kde je teda head office pre strednú Európu. A mám teda na starosti Českú republiku. A starám sa o klientov, o najväčších klientov Facebooku. To znamená, že sú to značky, ktoré nejakým spôsobom komunikujú na Facebooku alebo na Instagrame. Tak sa starám o to, aby tá komunikácia mala hlavu a petu. Pomáham im nejakým spôsobom sa dostať na iný level. Pomáham im s rôznymi pataliami a otázkami a všeobecne sa starám o to, aby boli šťastní. Nestráca Facebook na popularite kvôli nadmernému počtu reklám. Ja kvôli tomu viac preferujem Instagram. Podobných otázok prišlo niekoľko. Či Facebook nie je už umierač, či sa ešte oplatí ísť do Facebookovej reklamy alebo robiť tú propagáciu značke alebo osobe alebo čomukoľvek na Facebooku. A či nie je lepšie ísť do Instagramu. Lebo ja napríklad Facebook nepoužívam vôbec na žiadne propagácie a náš sit-down stories Facebook je relatívne nie až taký silný oproti, čo ja viem, Instagram. Stretávam sa s tým veľa ľudia, hovoria, Facebook je mŕtvý, aj s tvojim pánom manželom sa veľa na tom smejeme. Facebook nie je mŕtvý, stále oproti Instagramu má, použijem české dáta, má dvojnásobne veľa, viac ako dvojnásobok užívateľov na Facebooku. Je to viac menej celá internetová populácia tých krajín je dneska na Facebooku a je o mnoho väčší, než je stále ten Instagram. Instagram samozrejme je najrýchlejšie rastúca platforma. Ten medziročný nárast je okolo 30-40%, záleží od toho, na akom trhu. Facebook samozrejme je už teda flat, je tam malý nárast, možno percentný, ale podstatné je, že
tí užívateľia úplne neodchádzajú, ani ten čas strávený na tej platforme globálne nie je nižší. Takže určite stále dáva zmysel, tá väčšinu ľudí zasiahnete práve tam. Teraz je dosť populárna vysoká škola marketingovej komunikácie. Čo si o tom myslíte? Oplatí sa to? A potom s tým súvisí otázka, či môžeš robiť to, čo robíš ty dnes, bez toho, aby si študovala marketing? Populárna marketingová komunikácia je, myslím si, že už dlhšie. Úprimne, ten môj názor je taký, že to ísť študovať nemusíte. Zásada je zaujímať sa o marketing, zaujímať sa, čo sa deje v reklame, pozerať si Cannes Lions, ako sa robia obrovské kampane, čítať si knihy a sledovať takých tých marketingových influencerov o tom, ako rozmýšľať. Ja som teda študovala reklamu, ale ak by som mala znova ísť študovať, tak idem študovať psychológiu. To sa zíde. Ja inak mám úplne pomimo ten istý názor, čo sa týka žurnalistiky, že vôbec žurnalistiku nepotrebujete študovať. Lepšie je práve, že keď študujete niečo, o čom potom môžete písať, hovoriť a reportovať. Ale to je môj názor, všetci samozrejme máme svoje. Dobre, poďme teraz trošku ku konkrétnostiam, lebo aj to mňa zaujíma. Môže digitálny marketing fungovať aj bez dobrej propozície produktu? To je podľa mňa výborná otázka. To je veľmi dobrá otázka. Áno, môže. Ale je to strašne ťažké. Tá marketingová cesta je taká, že vy niekomu poviete o tom produkte a o tej značke, potom pracujete na tom, keď už on vie, čo je tá značka, aby ju zvažoval, on si ju potom kúpi a následne pracujete tam s tým zákazníkom, je tam, staráte sa o neho, je tam tá fáza, ktorá sa volá, že care, kde sa o neho staráte, chcete vedieť, či je spokojný s tým produktom a hlavne chcete, aby sa vrátil späť a opäť si ho kúpil, alebo aby si to s vašou značkou a s vašim produktom zostal. Frekvencia pridávania príspevkov pri ponúkaní služby, to je tiež veľmi dobrá otázka, to zaujíma aj mňa. Áno, aj sme sa o tom veľa bavili. Lebo Zuzka bežne mi povie, že zase som nič nepoustla, alebo som poustla zle, alebo neviem čo, to znamená, ona je môj najväčší kritik, čo sa Instagramu týka. Áno. Ja jej vždycky zavolám, že už 3 dní tam nič nebolo, čo sa deje, či je mŕtva. Pretože... A potom sme niekde na branči, alebo niekde a ona, poď ideme ťa odfotiť, poď tu ťa odfotíme pri tejto stene. My sa najviac hádame v zásade o tom, že Veronika sa tak 3 týždne do mesiaca necíti na to, aby dávala niečo na Instagram. No. Takže to sú naše konflikty. Ale tá frekvencia, poviem takéto, nie že ma ľudia budú nenávidieť, ale asi čakajú nejaké zázračné pravidlo, ja ho nemám. Tá frekvencia je vždycky na značke, alebo či ste influencer, ste tým pánom značka. Vy musíte vycítiť, čo je tá správna frekvencia. Podľa tých dát, aj to som vlastne tebe hovorila, že optimálna frekvencia je 3 posty za 2 dní. Normálne posty, nie story. Kľudne to môžu byť aj story. V zásade to môžeš kombinovať, ale trikrát komunikuješ nejakú message na ľudí v priebehu 2 dní. To znamená, že treba z nedelu dáš 2, v pondelok 1. Ale to je veľmi, veľmi zo všeobecnené a v zásade vy musíte vedieť. To znamená, že pokiaľ... ja neviem, ste spravodajské médium a každý deň sa niečo deje, tak tam každý deň môžete niečo pridávať. Ale pokiaľ ste dentálna hygiena, tak možno, že stačí raz za týždeň urobiť nejaký seriál, ako sa správne starať o tie zuby. Teraz je veľká debata, nie len o, a to je zase trošku moja otázka viac, aj keď prišla otázka, že aké dáta o nás sociálne siete majú. Pretože ja som teda 2 v jednom a v momente, ako som zistila, že som 2 v jednom, tak mi začalo na Facebooku vyskakovať odber pupočníkovej krvi. Čo sa robí tehotným ženám, keď porodia a proste chcú si skladovať pupočníkovú krv. Takže čo vy o mne všetko viete, že vy z toho môjho telefónu viete, že ja som si stiahla aplikáciu Pregnancy Plus a preto mi to potom tam sa vyskakuje? Áno, pri niektorých aplikáciách ty aj dávaš, tak to v zásade sa do nich prihlasuješ aj pomocou Facebooku a Facebook o tebe vie v zásade všetky dáta, ktorému... Lebo ja viem, že mnohí ľudia sa strašne hnevajú na to, že Facebook ich sleduje. Nezabúdajme na to, že všetko to, čo my denne využívame, a teda, že sú to veľmi príjemné platformy, a to napríklad idú aj čo sa týka médií, v ktorých ty pracuješ, alebo tvoj manžel, alebo všeobecne, ktoré komunikujeme a sú zdrojom veľmi kvalitných informácií, tak všetky tieto platformy sú absolútne zadarmo. A 90-95% profitu pre tieto firmy ide práve z reklamy. Takže to je v prvom rade, čo chcem povedať, je, že tá reklama tam musí byť na to, aby naďalej fungovali vôbec tieto veci. Ale nie, nie, nie o reklamu, ide o to, že ako je veľmi zacielená na to, že
áno, vie o tebe naozaj, ale si to zodpovedala. Áno. Zase, no, ja som si neuvedomila, sa, že do veľa vecí sa prihlasujem pomocou presne Facebooku, tak. A čo sa týka, áno, a čo sa týka Facebooku a Instagramu, tak už sú to roky, čo sme sa tam prihlasovali a zabudli sme na to, že my sme tomu Facebooku úplne všetky informácie o sebe dali. Ako vníma Zuzka tú zvýšenú agresivitu ľudí v komentoch na Facebooku? To je dobrá otázka. Sú to platformy, ktoré otvorili vlastne svet tomu, že všetci môžeme vyjadriť svoj názor a samozrejme politika je jedna z tých tém, kedy naozaj ľudia idú za hranu a sú, vlastne sú v bezpečí toho svojho domova a toho svojho počítača, ale môžu tam naozaj byť agresívni. Takže myslím, že aj je to trošku za hranou niekedy. A musím povedať, teda aj Facebook veľmi veľa energie tento rok investuje do toho, aby sa snažil, volá sa to oddelenie Community Operation a snaží sa vlastne monitorovať tú komunitu, čo sa tam deje, snaží každý jeden vlastne koment alebo každý jeden post, ktorý je reportovaný, tak manuálne sa pozerá, buď sa tí ľudia blokujú alebo sa vymazávajú. Na záver, kto je tvoj najobľúbenejší Instagramový profil? Musím chvíľku rozmýšľať. Povedala by som, že Very a Veronika Ostrihoňová na Instagrame. Zaplatila som jej za to, aj Markovi. Dobre, tak máš nejakú radu na záver? Veľa ľudí píše, že ako si spromovať ten Instagram, ako spromovať ten produkt na Instagrame. Je nejaké zlaté pravidlo, že koľko investovať do toho, alebo oplatí sa firme investovať v začiatkoch do Instagramu alebo do Facebooku, zaplatiť? Určite, na 100% ten organický zásah je dneska extrémne maličký, takže určite investujte a veľmi veľa biznisov je dneska vybudovaných čisto na Facebooku a na Instagrame. Je veľmi veľa maličkých lokálnych firiem, ktoré to celé postavili na tom, takže určite sa do toho pustite, kľudne mi napíšte, môžeme to spolu prebrať. Sú za zlá na Instagrame. A buďte autentickí a ukážte, prečo je ten produkt lepší ako iné a snažte sa porozmýšľať nad tým, čo vlastne ten produkt prináša vašej cieľovej skupine a to tam ukazujte. Takže stiahujte Facebooky, Instagramy, YouTube a Zuzka je tu pre vás. A followujte kanál Very. A Zuza Zlá. Na Instagrame. Všetko followujte, aj Molin kanál. Ten nespravujeme. Aj Saifo, Zlatý. Všetci. Všetkých nás followujte. Ďakujeme, že ste pozerali. Píšte mi do komentárov, koho chcete vidieť vo Very mudruje a o čom sa chcete rozprávať. Dovidenia, do počutia a s láskou. Zuzka a Very. Ďakujeme.